do nekonečnej noci. Do bezprizorných vkročil, či bolo nám to treba, nechávať zbrane v obilí, veď nabobtaní lžami sme odovzdali sami aj dorábanie chleba, čo predkovia nám zverili. Znel tichý zvon, jak signál pre živých, volal nás z pasce von, aby sme prežili. Áno má, áno byť, naše nie má byť nie, no Boha hanobí pasívne mlčanie. Sírová tíž, Sodoma, Gomora, nebo sa dvíha kríž, posledná opora pre tých, čo mienia bdieť a vnímať za triezva aj chvíle, keď sa svet zloduchom odovzdá. Do nekonečnej noci do bezprizorných vkročil, či bolo nám to treba, nechávať zbrane v obilí, veď nabobtaní lžami sme odovzdali sami aj dorábanie chleba, čo predkovia nám zverili. Zvon, tichý zvon, ticho nad hrobom, skľúčený Boží ston nad mŕtvým národom. A vyprchané túžby nedaleko krčmy sú pohrebné služby, len chladné paneláky, šedivé ako cín. Povedľa kostola leží náš cintorín. 2 metre pod zemou je zakopaná pravda. Možno sa pýtate, ako to viem. Ja som ju zavraždil, hrob som jej vyhrabal a na jej truhlu som nahrnul zem. Možno som zbabelec, no som chlapčinou a čierna farba je moja najmilšia. Som murár šťastia a muž kompromisov a krásne jamy som pre vás prichystal. 2 metre pod zemou, pod chladným pomníkom ležia tiež hrdosť, viera, nádejci. Aj lásku zakopem, aj Boha na kríži. V otroctve mamony budete žiť. Na rukách mozole, od rúčky z lopaty, chrbtica zhrbená z večného predklonu. Mám prázdnu hlavu a život prekliaty a svojich neprajníkov posielam do hrobu. Som zvodca a sudca, som vrchný šéf a hruď mi ťažia medaile cti. Som zradca Judáš i tyran Herodes. Pochovám vaše posledné sny. Tvárim sa pobožne, zo zlata zlievam bohov. Ja predám národ za euro, za dolár. Spravím aj nemožné za miesto pri korite. Som hrobár, profesionál. Z pohrebného ústavu znie pieseň o slobode. Častolár zbíja truhly a slušnosť nie je v móde. Z pohrebného ústavu znie pieseň kremačná. Hustej tme bez Boha strach sa dá na mračná. Falošné tóny modrej svedomie otupia. Kráčajú do noci so zbraňou neľudia a 12 hviezdičiek na líci puzoli. Bez Krista sme iba godiace. Vážení, možno sa pýtate, prečo to robíme.
prečo takýto ceremoniál pochovávanie slovenskej vlajky? Slovenská vlajka znázorňuje slovenskú štátnosť. Má to byť symbolický akt. Nie my sme pochovali slovenskú štátnosť, nie my sme pochovali slovenskú vlajku, nie sme to my. Sú to tí, ktorí dali zelenú Lisabonskej zmluve. Fúj, Lisabonskej zmluve! Vážení, aj keď vám sa to nezdá možno pri vašom žití životov, ale toto je totálne vážne a bezprecedentné rozhodnutie. Naša štátnosť bola skutočne pochovaná bez toho, aby niekto dal mandát tým, ktorí ju pochovali. Zradcovia národa! Zradcovia národa! Skutočne, teraz po vstupe do tohto paktu zla, satanovú zväzku, Slovensko sa stáva nejakým medzičlánkom medzi superštátom a regiónom, možno ešte horšie ako regiónom. Sami môžete vidieť, že sme svedkami budovania cezhraničných regiónov, spolupráce cez hranice, burania hraníc, stavania ciest a to všetko pod ušľachtilými, humanistickými, nejakými krásnymi všeľudskými heslami. Stop regionálnym krádežiam! Vážení, je to omyl, je to pozlátko, je to niečo, čo vám má zastrieť oči. Tu skutočne sme prišli o štátnosť a skutočne je to zlé. My sme tu o to, aby sme povedali, že je to zlé. A ja hovorím, je to zlé.